Tak ahoj, vítajte na kanáli For Work and Fun a v dnešnom videu sa pozrieme na miniatúrnu zváračku Hitbox Arc 200 Mini. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. Zváračka v dvojkombinácii pôjde do vianočnej súťaže, kde zapojiť sa je veľmi jednoduché, stačí aktivovať odber so zvončekom a napísať text dole do komentáru odoberám so zvončekom. Žrebovanie bude presne na Vianoce 24.12.2022. V balení nájdeme štít pre ochranu zraku, užívateľský manuál a popruh pre zavesenie zváračky cez plece, držiak pre ochranný štít, kefa a kladivko pre oklepávanie strusky v jednom. Kliešte pre uzemnenie sú mäkké, plechové, teda veľmi slabé a nekvalitné. Kábel má dĺžku do 100 cm v priereze 1x12 mm. Podľa hmotnosti sa jedná o hliník iba s pomedeným vláknom a šteker je 10-25. V balení nájdeme aj kliešte pre držanie obalovanej elektródy. Sú to KB 200, teda do 200 A, ktoré sú celkom pevné a sú úplne v pohode. Kábel je dlhý do 150 cm v priereze, ale 1x12 mm. Podľa hmotnosti sa rovnako jedná o pomedený hliník. Šteker je 10-25. V balení nájdeme miniatúrnu zváračku. Na sieť 230 V do maximum podľa výrobcu až 200 A, čo si určite otestujeme aj na kliešťovom ampermetri. Môže sa zvárať obalovanou elektrodou s funkciami Hot Start alebo Arc Force, ktoré sa dajú nastaviť, a taktiež je tu režim Liftik s dotykovým zapalovaním. Zváračka je dizajnovo spracovaná celkom pekne, má minimalistické rozmery 24 x 13 x 9,5 cm. Jej stabilita na pracovnom stole nie je bohviaká, hlavne kvôli uloženiu iba na plechových výliskoch a plastovom kryte, ktorý je z prednej strany. Z boku máme prieduch odvetrania a vzadu nájdeme tlačidlo zapnutie, vypnutie, ventilátor pre chladenie a sieťový kábel na 230 V s dĺžkou do 2 m, použitý kábel 3x1,5 mm. Z čelnej strany je ovládací panel, kde máme jeden kóder s možnosťou potvrdenia a dvakrát šteker pre kliešte uzemnenia a kliešte držania obalenej elektródy a taktiež displej pre nastavenie zváračky. Zo spodu nájdeme štítok o zaťažení, na ktorom výrobca uvádza 155 A pri 100% pracovnom cykle a zapalovanie na prázdno 68 V, čo zváračku predurčuje na celkom slušné zapalovanie oblúku. Celková hmotnosť zváračky aj so sieťovým káblom a popruhom je 2127 g. Hlučnosť chladenia zváračky po zapnutí je do 78 decibelov. Prostredie, v ktorom sa zváračka nastavuje, je veľmi jednoduché. Displej je veľmi pekne viditeľný. Kóder reaguje veľmi pekne, svižne po jednotkách so zvyšujúcimi sa ampermi. Zváračka odporúča výber priemeru elektródy a hrúbky zváraného materiálu. Kóder reaguje veľmi rýchlo, kde maximum je až 200 A. Je tu možnosť nastavenia od štartu od 0 do 100%, Arc Force od 0 do 100%, funkcia VRD, ktorá po aktivácii znižuje napätie na kliešťach, ak sa so zváračkou nezvára. Režim Liftik sa aktivuje zadržaním kódera na zhruba 10 sekúnd. Prechádzame do režimu Liftik, kde minimum je 20 A a maximum 200 A. Zváračka odporúča hrúbku zváraného materiálu. A chladenie zváračky po vypnutí má dobeh 8 sekúnd. Začíname rutilovou elektródou o priemere 2,5 mm. Zváračku nastavujem na 110 A, pretože to aktuálne nastavenie na displeji podľa môjho názoru nie je pravda. Overíme si to na kliešťovom ampermetri.
Hot Start nastavím na 50%, taktiež Arc Force na 50% a 110 Ampérov. Uvidíme, akú hodnotu bude na rutilovej elektróde ukazovať kliešťový ampermeter. Rutilová elektróda o priemere 2,5 mm pri nastavení 110 A zapalovala oblúk trošku problematicky, následne už bol ale stabilný po celej dĺžke zvaru. Tu ste ale mohli sledovať na kliešťovom ampermetri počas celého zvárania. Na výstupe zvárača dosahovala maximum necelých 80 A. Pri 2,5 elektróde rovno nastavíme 150 A. Aby to ako tak zapálilo obľuk. Rovnako je tu vidieť zasínanie obľuku, nestabilitu. Elektroda o priemere 2,5 mm pri nastavení zváračky až 150 A zapalovala oblúk celkom ťažko. Po zapálení už bol ale stabilný po celej dĺžke zvaru a mohli ste sledovať rozdiel v nastavení a na kliešťovom ampermetri až 50 A, kde na kliešťaku sa ukázalo, že 2,5 elektroda zapaluje až na 100 A. Pokračujem nastavení na 150 A, kde Hot Start a Arc Force dáme na 100%. 350 A. Obidva zvary sú pri rovnakom nastavení 150 A, kde horný mal vypnutú funkciu Hot Start a Arc Force a ten dolný mal funkcie zapnuté. Na kliešťovom ampermetri ste mohli sledovať na výstupe zhruba 102-103 A na obidvoch zvaroch. No a pre 3-2 elektródu nastavujem rovno maximum 200 A a tu už zváračka odporúča až elektródu hrubú 4 mm.
Elektróda o priemere 3,2 mm pri nastavení zváračky zapálila až na 200 A. Zapálenie oblúku bolo celkom slušné, oblúk horel po celej dĺžke zvaru stabilne. Mohli ste ale vidieť na kliešťovom ampermetri, bol výstup iba 130 A. Ďalej pokračujeme elektródou na nehrdzavajúcu oceľ s priemerom 2,5 mm pri nastavení zváračky 150 A, 50 Arc Force a Hot Start 50. Elektróda o priemere 2,5 mm pre nehrdzavajúcu oceľ zapálila až pri nastavení 150 A. Zapálenie oblúku bolo celkom fajn. Oblúk bol stabilný po celej dĺžke zvaru. Na zvare nie je vidieť prehrievanie. Mohli ste ale vidieť na kliešťovom ampermetri bolo reálne nastavenie 100 A. Tak a máme tu záver miniatúrnej zváračky značky Hitbox, ktorej recenzia mohla skončiť o mnoho lepšie, pretože je dizajnovo spracovaná celkom pekne. Má príjemné prostredie, ktoré sa ovláda pomocou displeja a kodera, ktorý reaguje veľmi pekne svižne. Tu je trošku nekvalitné príslušenstvo, káble a kliešte. Kliešte pre uzemnenie slabé, káble krátke a z hliníku, ktoré sú iba pomedené. Tie by sa samozrejme dali vymeniť za pár eur a zváračke by to určite prospelo. Tu je problém s optimalizáciou nastavenia displeja, kde displej zobrazuje maximálne nastavenie až 200 A a ja som na kliešťaku nameral maximum 130. To je samozrejme zavádzajúce a metúce pre konečného spotrebiteľa, ktorý si na krabičke od elektrod prečíta odporúčané nastavenie, napríklad pri 2,5 od 70 až do 90 A, do toho stroja to nastaví a tá zváračka s tým jednoducho zvárať nebude. Takže je to škoda, že je to takto spravené, pretože berie bazické aj rutilové elektrody až do priemeru 3,2 mm. Takže to je škoda a veľký mínus pre túto zváračku. No a túto zváračku dávam do súťaže, ktorá pôjde na Vianoce. Zapojiť sa môžete odoberaním kanálu so zvončekom a komentár pod toto video. Odoberám so zvončekom. Žrebovanie bude prebiehať
presne na Vianoce 24.12.2022. No a ja dúfam, že sa vám dnešné video a spolupráca so značkou Eatbox páčila. Ak by ste ma aj vy chceli podporiť finančným príspevkom, dole do popisu vkladám link na PayPal Donate. No a odo mňa je to na dnes všetko. A ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, aby ti už neušlo ďalšie video. Ahoj!